Čau, Baďo. Ahoj, Sisa. A ahojte poslucháči. Počúvate novú epizódu Podcastovice a na hosťovskej stoličke tentokrát sedí Daniel z Budila. Daniel študuje spolu s nami masmediálnu komunikáciu na UCMke. Svoje poznatky využíva aj v praxi, konkrétne ako editor pre webový portál televízie Kanál 1. Dano, vitaj v Podcastovici. Čaute. Kanál 1 alebo Kanál 1? Ja si myslím, že 1. Dobre. To malo byť spisovne, pokiaľ dobre viem. V Podcastovici sme mali už niekoľko hostí, ktorí pôsobili v mediálnom odvetví a vždy nás zaujímalo, že prečo sa rozhodli pôsobiť v tejto oblasti. Čo bol tvoj dôvod ísť študovať masmediálku? Akože mám povedať pravdu? No jasné. Nevedel som čo. Ja som koncom strednej školy, ja som si proste predstavoval, že chcem byť moderátor v rádiu, hej. Že to ma extrémne bude baviť, nie? Potom prídem na prvý konkurs do Eteru. Chcel som rovno ísť proste na tú moderátorskú pozíciu a tam ma hodili, že mám ísť robiť redaktora. Vydržal som tam asi týždeň, no som odtiaľ odišiel. Prečo? No vtedy sa mi to ešte dosť ťažko kombinoval s tým, že som dochádzal, tie stredka boli večer a všetko. Tak som povedal, že OK, toto asi cesta nebude. Druhý rok som to išiel skúsiť znovu, že teda dúfam, že už teraz ma za toho moderátora dajú. Nie, znovu redaktor. Znovu ma do toho šupli. Tam som opäť 2 týždne mi to vydržalo. Vyskúšal som si možno jednu prvú hodinu strihania a ja, že no tak strihanie toto není pre mňa. Tak som potom zase odtiaľ odišiel. Moje vysnívané bolo robiť moderátora. Fakt som netušil, že skončím niekde v správach a spravodajstve ako teraz. Tak tu máme celkom podobnú trajektóriu. Ja som tiež nikdy netušil, že skončím v spravodajstve. Here I am v mojej druhej práci. Každopádne, ty si povedal, že si chcel byť moderátor. Aj si vedel ako keby akej show, alebo že chcel si byť ranný moderátor, prípadne moderovať nejaké, ja neviem, kvízy, alebo nejaké zaujímavé rozhovory. Keď som chodil na strednú školu, tak strašne som pozerával sci-fové vlogy a to ma že extrémne bavilo, lebo on ukazoval proste aj to zákulisie toho rádia a to ma vtedy mega chytilo. A zároveň som ale sledoval aj súťažné show, veď ty vieš, Milionár a proste všetky tieto a videl som, že sa to dá sklbiť, že proste rozhlasoví moderátori sú často aj moderátormi v televízii. Veľmi ma to lákalo. No a potom som zistil, že to nie je také ľahké, nie je to také jednoduché, tam treba vedieť proste vystúpať pred ľuďmi a všetko a s tým mám trošku problém, aj keď už trošku mi to ide lepšie teraz, ale no zistil som, že je mi lepšie byť v takom pozadí a nie úplne na kamere, hej. Ja stále hovorím, že ja mám výzor do rádia, ale... Prečo? A to najlepšie hovoriť teraz, keď ma tí ľudia nevidia, vieš. Ak chcete vedieť, ako Daniel vyzerá, pozrite si náš príspevok na Instagram. Nie, ale teda rádio bola tvoja prvá mediálna skúsenosť a teda si sám zistil, že nebude to úplne táto cesta, ale vybral si sa tou cestou, ako si povedal, že respektíve za kamerou alebo za klavesnicou. Teda pracuješ pre ten Kanál 1 ako editor článkov na webe. Čo to znamená editor? Ono to na prvé počutie to môže vyzerať, že mi príde článok a mám ho zeditovať, ako napríklad vymazať gramatické chyby a podobne, lenže ono je to taký pekný zastrešujúci pojem, ale v podstate robím všetko. Vyberám témy, spracovávam, píšem a robím fotky, doplňam videá, pridávam na sociálne siete veci. Takže ono to akože znie, že je to jedna činnosť, ale je ich tam viacej zahrnutých. Spomenul si, že vyhľadávaš témy. Kde? Ako? Tá náplň by mala byť taká, že čokoľvek je virálne, tak to treba dávať. A tomu aj tak bolo, keď som vlastne začínal v tej práci. Lenže postupne sa aj ten náš web tak trošku pretransformoval z toho, že chceme najviac klikov a chceme byť čo najviac virálny, už do takého viacej serióznejšieho. To znamená, že teraz je náš zámer samozrejme politika. A tam idú, keďže produkujeme aj vlastný náš content, keďže náš web je prepojený aj s televíziou, s Kanálom 1, kde bývajú diskusné relácie a rôzne dokumenty a podobne, tak máme aj vlastný content, ktorý tam publikujeme, väčšinou teda prepisy, diskusie a podobne, ale väčšia časť toho contentu je preberaná z iných médií, zo slovenských, zo svetových. Primárne preberáme texty z Aktualít, z denníka N, zo Smečka, no a potom samozrejme BBC a na takéto. Zo sorošovských médií. Hej, presne, sme sorošovské médium. Ale samozrejme potom groje sú aj agentúrne správy z TASRu, takže povedal by som, že to zameranie sa nám rozšírilo.
Čiže ale teda musíš stále sledovať, ja neviem, TikTok a takéto. TikTok nie. Skôr ten Instagram, tam akože idú tieto virálne, no a potom proste musíš naozaj že stále skenovať, čo sa deje a nie len počas tej služby, ale v podstate stále. Často sa mi stáva, keď napríklad pracujem hlavne večer, že počas dňa tie nejaké hlavné veci ako keby zapadnú a potom je to na mne vlastne doplňať všetky tieto veci, hlavne politické. Lebo tak ja sa zameriavam skôr na tú politiku. A prečo práve politika? Strašne ma to baví. Fíha, Pán jeden je z mála sadomasochista? možno. Hej. Toto tie moje. Vieš čo, akože ešte som možno neokúsil takúto pravú prácu redaktora, čo sa aj stretáva s tými politikmi. Lebo zatiaľ proste si sedím doma alebo za klávesnicou a možno, že potom, keď budem chodiť na tie tlačovky, tak zistím vocogov, ale akože zatiaľ ma to drží, uvidíme. A je to náročné orientovať sa v politike podľa teba? Akože neviem si tu honiť ego alebo dačo, ale proste mňa tá politika prosto baví. Sledujem to aj vo voľnom čase. Môžem povedať, že som si vytvoril takú ako nejakú možno psychologickú bariéru, lebo akože tá politika to je proste špína bahno. Ale už to nejako odfiltrovávam a snažím sa to proste brať tak ako to príde a nejak si to nebrať moc k telu. To je inak ale dosť náročné, si myslím, vytvoriť si niečo takéto, lebo ja poviem za seba, že dokážem sa na niektorých teda tých politických témach tak rozohniť, že mám čo robiť, aby som sa upokojila a to som teda ako bežný príjemca tých správ. Takže ako je to potom v rámci teda tvojej pracovnej pozície? No to je to, že musíš byť nestranná, vieš. On to je potom aj vidno jednak aj na výbere tém, že aha, že tuto sme trošku, možno to vyzerá trošku tendenčne, ale naozaj, že proste musíš tam zachovať aj tú vyváženosť, aj všetko. A akože samozrejme v súkromí si však poviem, nie, aj pri písaní si poviem proste, ale tam to naozaj proste musí byť vidno, že OK, keď dáme stanovisko jednej, musíme dať aj stanovisko druhej strany, takže tá prax ťa tak akože ukoriguje, hej, už ťa dá do tých kolejníc a už musíš ísť. A ako teda vyzerá tvoj bežný pracovný deň? Lebo spomenul si, že zvykneš robiť večer a doplňaš všetko, čo sa dialo cez deň. Ako to teda vyzerá? Ako som povedal, ono záleží, že či teda robím cez deň alebo večer, ale akože v podstate je to rovnaké. Samozrejme začínam tým, že si preskenujem hlavné portály webové a sledujem, čo sa aktuálne rieši, preskenujem si aj náš portál, lebo dôležité je, aby články sa neduplikovali, aby náhodou som nenapísal niečo, čo už niekto ráno napísal, a to sa inak stáva dosť často. A ako sa to potom rieši? No tak ak si to všimneme na ďalší deň, tak už ten článok tam necháme, ale ak si to napríklad všimne moja nadriadená, že píšem niečo, čo už bolo, tak samozrejme upozorní a článok ide do koša a potom začínam znovu. No ale je to... To poteší. Poteší to veľmi. Akože... Medzi tým si utrieš slzy? Hej, utriem slzy a idem ďalej, zatiahnem sopel, ideme ďalej. Samozrejme prednosť majú totálne aktuality. My sa teda venujeme aj takým, nazval by som to taký terminus technicus plechariny. To znamená, že rôzne nehody a podobne a aktuálne napríklad, neviem, cesta je uzavretá niekde, tak tam je von. Také rýchlo kvašky článkové. To sa mi páči táto pracovná terminológia. Rýchlo kvašky. Rýchlo kvašky. To má životnosť proste hodinu maximálne. Potom tú nehodu odpracujú. Čiže tieto, ako som povedal, proste politika, ekonomika, zdravotníctvo, školstvo. Redakčná práca je vlastne rozdelená. Pracuje sa od 7. do 22. je stále niekto na službe a sú rozdelené po 4 hodinách tie služby. Počas každej služby pracujú 2 editori. Editor 1, ten má na starosti tie aktuálne veci, no a editor 2 má na starosti také viacej lifestyleové a také nadčasové v podstate, áno. Takže je to takto rozdelené. Samozrejme nie vždy, lebo keď proste jeden má niečo rozpísané, tak samozrejme príde aktualita, tak a neznamená to, že ak som editor 2, tak nemôžem robiť aktuality, ale primárne to je takto dané. No a počas tej služby, ktorá teda trvá 4 hodiny, by si mal za hodinu dať von aspoň 2 články. Ono to je, že dosť, ale keďže to je väčšinou preberaný obsah, tak proste len parafrázuješ veci. A ak by to bol samozrejme článok, ktorý potrebuje napríklad, je to tvoj autorský, tak na to máš samozrejme viacej času. Koľko? Ono to záleží. Napríklad pri tých prepisoch, diskusiách, tak na to máš celú službu, celé tie 4 hodiny. Čiže takto. No a samozrejme každý ešte editor počas tej 4-hodinovej služby musí naplánovať 2 extra články na noc. Posledný človek končí o tej 22. a potom v zhruba 20 minútových intervaloch ešte vychádzajú články až do 0:30 v noci a ešte o 7 ráno, predtým ako začne prvý človek pracovať, takže tam ešte musia ísť nejaké výstupy a to bývajú väčšinou také lifestyleové veci. Prečo je potrebné, aby ten web pridával toľko článkov aj počas noci, kedy väčšina ľudí spí? Ono to je, myslím, že to má niečo s tým, aby proste neklesla návštevnosť a akože ja sa do tohto extrémne moc veľa teda nerozumiem, ale je to proste aj s vyhľadávaním SEO, proste dávajú sa tam niekedy aj PR články a podobne. Čo ťa baví viac? Robiť tie
lifestyleové témy, alebo to skôr tie aktuality? Určite aktuality. Tie lifestyleové sa dosť často potom už aj opakujú, hej. Napríklad, ak máme nejaké zdravie, tak nie je toho až tak veľa, čo by sa dalo písať, hej. Ak samozrejme nie sú nejaké nové, ja neviem, štúdia alebo dačo, ale určite aktuálne, politické, či už domáce alebo zahraničné témy, a zdravotníctvo a školstvo, keďže ešte stále sa v tom školstve pohybujem, takže je mi to blízke. Ty si vravel teda, že píšeš z domu, do terénu nechodíš vôbec? Bol som 2-krát na tlačovke v Trenčíne, na regionálnej, hej. No, tak povedz nám o tom viac. Čo to bolo za tlačovú konferenciu? Prvýkrát to bola tlačová konferencia, keď sa ohlasovalo Trenčín mesto kultúry. Ktoré teraz aktuálne prebieha. Áno, myslím, že už neskončil, ja neviem. Nie som si istý. Vo vlakoch ho stále hlásia, takže... tak asi ešte nie. A včera som bol v Trenčine, vieš, že som si nevšimol. A druhá tlačovka, ty kokšo, ja už to nepamätám, to bolo nejak hneď na začiatku, ale myslím, že to bolo niečo s odpadovým hospodárstvom, ja si to fakt nepamätám. To bola nejaká akože mimo mňa téma. Odpadová téma. Doslova odpadová téma, hej, akože. Ten terén, to je môj sen, akože chodiť do terénu, lebo je to výhodné počas štúdia, že pracuješ z domu a môžeš pracovať odkiaľkoľvek, začne počítať, hej. Lenže ten styk s ľuďmi, proste mi to chýba. Ja už to vidím po tých 2 rokoch, čo tam pracujem, tak už by som aj chcel nejaký ten kontakt, lebo je to také... Neosobné. Neosobné, hej, asi medzi 4 stenami a... Ide to človeku na hlavu. Ide to na hlavu a je tam aj to riziko potom toho vyhorenia, hej? Lebo keď naozaj 2 roky píšeš proste články podobného typu, napríklad ak sa bavíme o tých lifestyleových, tak potom máš problém s nejakým sebanaplnením v mojom prípade. Akože fakt ja už nechcem byť žiadny zdravotný článok, lebo teda o zdraví, nehovorím, že zdravotníctvo slovenské, ale o zdraví. Ak ešte ďalšia rakovina pankreasu na mňa vybehne, ja už nechcem ďalej. Hlavne nevybehne tá rakovina na teba. Hej? No, to je jasné. No a ako to vyzeralo na tej tlačovej konferencii? Že prišiel si tam, musel si mať asi nejaké povolenie, alebo... Robil som záskok za kolegyňu a bolo to proste v zasadačke myslím, že to bolo mestské zastupiteľstvo. Prišli sme tam, boli tam asi 3-4 redaktori, väčšinou regionálni, myslím, že tam ani nebolo nejaké celoštátne médium. A teraz hovorím o tom odpadovom. Kultúry, tam samozrejme bolo veľa ľudí. Viem, že tam bola Markíza, Jojka, všetci tam boli. Samozrejme, ja som sa držal akože v ústrane, lebo akože pardon, ale ešte sa necítim dostatočne privilegovaný na to, aby som sa pýtal otázky ako nejaký, neviem čo, skúsený redaktor, takže som to väčšinou len nahral som si na mobil tú tlačovku a potom z toho bol v podstate výstup. Neviem teraz, nie som si úplne istý, ale ja si myslím, že ten výstup dokonca ani nebol publikovaný. Marná to práca. Pokiaľ mu za to zaplatili. A to je pravda. A presne tak zaplatili, lebo niekedy sa akože dávajú niektoré veci, že dávajú sa takzvané do šuflíka. V tomto prípade to bolo trošku zvláštne, ale občas sa to tak robí, no. Spomenul si, že tá druhá tlačovka bola o odpadovom hospodárstve, čo je fakt téma mimo teba, ale napríklad nejaká iná, najbizarnejšia téma, ktorú si musel spracovať, spomínaš si na niečo také? Akože dosť mimo mňa ide téma auta. Keď som ešte začínal, tak väčšinou mi vedúca vydania posielala tipy na články. 1, 2 boli, že o autách. A to je akože, sa to môže... Ja nemám vodičák. Ja proste o autách neviem, že nič. Brm na 4 kolesách. A absolútne. Takže to bola pre mňa, že španielská dedina. Ešte keď mi tam prišli, že ty kokos, ja neviem, hento auto má takú prevodovku, hento takú, akože absolútne. A snažím sa vyhýbať bulváru. Aj keď to niekedy nejde, ale snažím sa mu vyhýbať. Lebo mali sme fuck up, ktorý sa potom trošku aj riešil, ale akože nič strašné. Ale keď vlastne bola kauza Markíza, kauza Vince, to myslím, že to bolo rok dozadu. V Plus 7 dní vyšiel taký článok o tom, že zamestnanci Markízy mali napísať nejaký hromadný list alebo mail voči Vincemu, že s ním nie sú spokojní. Áno. A potom vyskytlo, že ten článok bol vymyslený, že nezakladalo sa to na pravde a že ten mail alebo list bol proste, bol to výmysel, no a my sme to samozrejme prebrali a bol to problém. Tak sa to potom riešilo, mazalo, dávali sa samozrejme články, kde sa to muselo vysvetliť, že teda boli to nepodložené informácie a už si dávame pozor na tieto obsahy, hlavne teda z médií, ako je Nový čas a Plus 7 dní a tam treba sa mať na pozore. Ako vôbec dokážeš odhaliť, len keď máš nejaký článok presne z takýchto médií, že či je to niečo vymyslené, alebo či to sa zakladá nejako na pravde? Dá sa to vôbec? Red flag je vždy pre mňa, ak tam samozrejme není autor. Ak je tam napísané, že kto to vydal a je tam napísaná len redakcia. Takže vtedy už svietia kontrolky a keď sú tam akože také formulácie typu, že z rôznych zdrojov, hej, alebo že Hovorí sa z interných zdrojov, hej, to akože, to už
Nehovorím, že to tak musí byť vždy, ale proste tieto dve veci sú pre mňa najhlavnejšie, že pozor, že radšej si to over. A overovanie, akože to musíš proste overovať. Neexistuje brať iba z jedného zdroja, veď to asi vieš aj ty určite. Keď teda preberáte veľa z tých informácií z iných médií a podobne, tak vy to môžete robiť vďaka tomu, že to médium tam potom niekde označíte, alebo ako funguje vlastne tá spolupráca medzi médiami, keď máte nejaký zdroj, ktoré je tiež samostatné médium? Musím povedať, že my nemáme žiadnu oficiálnu spoluprácu. Samozrejme, musí tam byť zacitovaný pôvodný zdroj, inak by sa to vydať nemohlo a musíš veľmi dobre ten článok preparafrázovať. Nestačí vymeniť pár slov, alebo nejak, neviem, zmeniť slovosledy alebo dačo, treba to proste preparafrázovať, preformulovávať, možno inak usporiadať ten text, aby to nevyzeralo na prvý šup, že aha, je to podobné. Citácie sa väčšinou nechávajú, v článku musí byť aspoň jedna citácia, ak to teda téma dovoluje, ale teda áno, musí byť zdroj riadne označený. Tým pádom by sme sa mohli zamerať aj na také základné schopnosti a zručnosti, ktoré by mal mať novinár. Podľa teba z tvojich skúseností by to čo malo byť? Ja by som to možno nazval taký možno 6. zmysel, pretože čo je dôležité a naozaj, že príjmať tie informácie počas celého dňa, fakt. Lebo neviem si predstaviť, že ako by som fungoval bez toho, aby som si počas dňa tie informácie príjmal. Proste sadem za počítač, že teraz čo, neviem, čo sa deje, hej. Takže pre mňa je toto naozaj, že snažiť sa nejako nasávať tie informácie neustále. Lebo to sa napríklad stáva, hej, idem na 2-3 dní preč, 2-3 dní mám službu a idem napríklad niekam do zahraničia, vypadnem z toho a proste tu už sa za tie 2-3 dní stalo toľko vecí, okrem samozrejme leta. Leto je katastrofa. Uhorka. Leto je uhorka, v lete sa nič nedeje, v lete nemáš nápady na články, ale to je druhá vec. Takže to mediálne prostredie je naozaj veľmi dynamické a istú dynamiku mu dodáva aj v súčasnosti stále populárnejšia umelá inteligencia. Si sa pousmial. Aký máš na to názor? Pretože mnohé médiá používajú umelú inteligenciu na tvorbu práve článkov. Akože, čo ti poviem, no bez ChatGPT by mi žiadna moja služba asi už neprebehla. Ozaj? Ozaj. Priznanie, šokujúce. Šok. Šok na scéne. Vieš čo, akože je to extrém, lebo keď si predstavím, že ja som v začiatkoch AI-ko nepoužíval vôbec. A bol to extrém vydať 2 články za hodinu, to bolo, že časovo extrémne náročné. Čiže dosť často to AI využívame práve na to parafrázovanie tých textov. Samozrejme, treba dávať extrémny pozor, lebo to AI-ko si niekedy robí, čo chce. Mm-hmm. Treba si ho akože dobre napromptovať, lebo už sa nastali rôzne veci. Napríklad? Už sa mi stalo, že AI-ko malo asi zdroj svojej pamäte ešte z roku 2023 a Donalda Trumpa mi konštantne označovalo za bývalého amerického prezidenta, čo som teda niekoľkokrát už vydal a čo bol trošku problém, že som si to nevšimol, lebo v zhodne času niekedy ide CTRL. Takže, a to bol trošku fuck up tiež ďalší. Takže, dali sme už Trumpa do minulosti. Párkrát. Tak viacerí by si to želali, nie? To je, aj presne. Som rád, že som nebol ja ten, ktorý použil tieto slová, ale behali mi porozumieť celý čas. Povedal si, že v tomto médiu pracuješ okolo 2 rokov. Je to v podstate prvá taká tá skutočná mediálna práca popri škole. Tak ma zaujíma, že či vidíš niečo v tomto médiu alebo vo všeobecnosti v médiách, čo by sa podľa teba malo na škole učiť inak. Neviem, či to úplne, že súvisí priamo, že s prácou v médiách, ale čo mne osobne chýba, lebo vieme, že v médiách sa často napríklad, takmer vždy sa v médiách pracuje na živnosť. A toto mi trochu chýba, taká orientácia v týchto ekonomických veciach. Mm-hmm. Proste živnosť, ako si ju založiť, SROčka a všetky tieto dane a všetky tieto veci, lebo akože všeobecná ekonomická teória v prvom ročníku akože OK, ale reálne, že neviem, či tam vôbec padlo slovo živnosť. Nemyslím si, to boli také fakt, že základy do ekonomie, čo je fajn mať, ak si novinár, aby si vedel v prípade núdze pochopiť tlačovku ministra financií a podobne, že máte nejaké základné, ale áno, toto sú také naozaj do života veci praktické, ktoré by mnohým pomohli. No myslím si, že tieto veci by sa mali učiť už na stredných školách. Pretože to je jedno, v akom odvetví pracuješ. Bavíme sa o tom mediálnom, ale vo všeobecnosti ako živnostníci pracujú ľudia fakt v širokom spektre odvetví. A tie základy sú podľa mňa potrebné už v tom veku, kedy mnohí ľudia na vysokú ani nejdú. Oni po tej strednej škole idú pracovať. Takže by sa tie základy podľa mňa im zišli už vtedy. Áno, a máš smolu, že ak si nechodil na obchodku, ako napríklad ja, čo som ty kokos gimplák a tam sme to ani nezavedli. Všetci sme tu gimplák, no jasné.
No proste Stratené škola, z ktorej nemáš nič. Ja tomu hovorím, že je to ešte ďalší priestor zistiť, že čo vlastne zo života chceš, alebo teda od života chceš. Na druhú stranu stále nemám úplne pocit, že by som to vedela a myslím si, že... To najhoršie, že ani ja. Ale vieš, že podľa mňa ľudia sa hľadajú do konca života. Niektorí sa možno nenajdú vôbec. To je pravda. A ešte k tomu, že si všetko toto vyberáme v takom veku, kedy nemáme veľa skúseností, vieš, že sme takí, že chvíľu nás baví niečo, potom nás baví toto a ty si máš vybrať štúdium, ktoré ťa bude definovať ako keby ďalších XY rokov. No je toto, že v 18 alebo v 19 si máš proste vybrať, hej, že celý svoj život a no. akože, wow. Neviem, ako ja mám pocit, že keď som bol v tomto veku, tak som bol úplne iný človek, ako som teraz. Akože je tam character development bol teda riadny a neviem, kto píše môj storyline niekde tam hore, ale akože ulietava si občas ten daný človek. Dobre, ale poďme od tejto existenciálnej depresie ďalej. Áno, uleteli sme si emocionálne, lebo tak sa cítime, hej. My túto epizódu nahrávame približne mesiac pred našimi záverečnými štátnicami. Čo po škole, aké máš ambície? Ja som sa prednedávnom hlásil do EU Observera. Wow. To je, že nevybrali ma, neteš sa. Ale už len to, že si tomu dal tú proste námahu. Akože nevyskúšaš, nevieš, hej. Presne. To je v podstate médium, ktoré má takú spoluprácu s denníkom N a je to anglické médium, anglický portál, ktorý vlastne sleduje dianie v Bruseli a v Európskej únii a som skúsil šťastie, nevydalo. Čuduj sa svete, ale no. Ale to je súčasť toho života, že musíš prijať aj to odmietnutie. No. Ale teda chcel by si pokračovať v tom mediálnom odvetví, áno? Áno, určite. Akože neviem si predstaviť, že by som teraz mal, ja neviem, ja mám pocit, že nemám kvalifikáciu. Ale no. Čo sa tu podhodnocuješ? Ja neviem, to je proste také moje. Pozri sa, vypražať hranolky v McDonalde by si zvládol. Ďakujem, nechcem. Nie. Seriózne, ja tých ľudí obdivujem. Ja by som to nedal, len takú prácu, absolútne. Je to náročné v tom teple a 8 hodín, či koľko je pracovná doba, neviem, na nohách stále a stále v zhone. Stále smrdíš ako olej. A po novom už aj krevety. Bože, my sme tu všetci hladní, očividne. Tento program vám prináša... Nie. Nemáme sponzora. Teda vy nemáte, čo ja som tu len host. Za toľko epizód, aspoň na tie koreniny nakúpeme niekoho. V Kauflande žmurk. V jednej z našich predošlých epizód sme tu mali redaktora televízie Rada Antožiho a on na margo tejto témy vravel, že veľmi dôležité je mať nejakú inú aktivitu popri práci, kde dokážeš vybiť energiu von. Máš niečo také? Chodím na kurzy spoločenských tancov k doktorovi Gregušovi, ktorý učí na našej škole. Robí to bravúrne, robí to špeciálne pre LGBT páry v Bratislave a chodím tam už viac ako rok. Fakt akože vypneš pri tom extrémne a ja, čo proste Let's Dance sledujem asi v 4 verziách, 4 krajinách zároveň, takže to je pre mňa, že zároveň splnený sen, lebo proste vždycky som strašne ma to lákalo vždycky. A si to viem proste na hodinku, na 2 týždene, si to proste zatancovať a je to super. Najobľúbenejší tanec? Vieš čo, štandard asi tango. Fú. A hej, lebo akože je taký rýchle, lebo pri valci zaspíš. Tam keď sa to, akože vieš, no, tango je také dynamické. A latino, akože mne sa páči rumba. Ona je pomalá, ale tam proste vieš aj tú hudbu dobre precítiť. Taká zmyselná. A presne tak zmyselná. Potom akože aj salsa je super a tam sa musíš boky zase strašne zapájať, vieš, takže ak hodinu tancujeme salsu, tak potom už bedrové kolby. Bedráč v rici. Plaču. Ale aspoň ich precvičíš, keďže potom hodiny sedíš za počítačom a píšeš články. No áno, jasné. Akože výhoda ešte tej práce momentálne z domu je, že akože môžem si ten čas zmanéžovať a ja vždycky pri práci mám buď je hudba v pozadí alebo televízia, takže ja neviem si predstaviť prácu v tichu, takže občas aj počas tej práce akože postavím trošku si zakrepčím doma, pustím takú gagu a ide sa. Daniel, v podcastovici pripíjame na príbehy, ktoré namiešal život. Barmanom nie je len život, ale aj Silvia. Hačík je však v tom, že jej drinkom sa chceš vyhnúť. Máš rád kvízy, tak ako každému hostovi aj pre teba sme si jeden pripravili. 4 otázky, ak odpovieš správne, piť nebudeš. Pravidlá sú veľmi, veľmi jednoduché. Nevieš, piješ. Ideme na to? No poďme. To znelo veľmi nadšene, no. Prvá otázka znie. Televízia Kanál 1 vznikla ako plnoformátová stanica v roku 2025 transformáciou z inej dokumentárnej stanice. Ako sa volala? Takzvaná televízia Iskrička, Spark.
Televízia Iskrička? Veď Iskra. Áno, ja chápem, ale... Tak akože trošku sme si zaspomínali, no. Super, ale samozrejme správna odpoveď. Nečakal som, že to bude, že dobre, Tak to bol asi rok dozadu veľký rebranding, to nám tlačili, že pozor na to, už nebude Spark, už bude Kanál 1. Aj vieš, prečo to prišlo? Ja netuším, to sa treba opýtať Vedúcich. nad nami. Tak vedúcich sa neopýtame, ale teba sa spýtame druhú otázku. Okay. V maďarských voľbách zvíťazila strana Tisa Pétera Maďara. Po koľkých rokoch bude tak Maďarsko mať nového premiéra? Fú, no počkaj. Máte medzi sebou nejaké beefy? Len tak sa pýtam. Taký ongoing podľa 5 rokov. Či je tu nejaká pomsta medzi tým, alebo nie? Bulvár, viete. Už ma to chytilo. Nechcem teraz trepnúť, ale mne sa zdá, že sa hovorilo, že 16? Bolo to 16. Yes! Ty sa tak zachraňuješ od tých drinkov. To sa mi ale počkaj, nepáči. jednu dám na schvál zle, alebo možno aj nie na schvál, však čo. Veď možno tá tretia práve prinesie. No, počúvam. Kto je slovenským europoslancom za stranu Hlas SD? Danovi sa krútia koliečka. Ja viem, že musím povedať aj krstné, aj áno. Kresisko. Ja už sa neozývam. Áno, musíš. To nie je fér. Lebo ti to ide veľmi dobre. Viem, že Ondruš, ale netuším, či to je... Ondruš je to určite, ale ja sa ospravedlňujem všetkým, aj mojim nadriadeným, aj tomuto pánovi. Ja neviem. Tak listuj kalendár, nemôžem žolika, nejaký žolik tu není? Môžeš si tipnúť. Díky. Nejaké písmenko, ako vpáli vám to? Nič. Druhé písmeno jeho mena je R. To fakt. Ty si dobrý had. Tak páli vám to, nie? Richard. Nie. To je prvé. Teraz úplne akože okno. Neviem, ani svoje meno už neviem. Neviem, zájvam sa. Branislav Ondruš. Bože môj. Však jasné, no ale jasné, že si dáme drink, nie? No dobre, no. Ide prvý drink. Konečne. Ježiš. Počkajte, čo to je? A počkajte, akože mám teraz, že čo, že a uhádnuť, čo to je? Či vypiť to, či čo? Ja neviem, cítim korenie, cítim... Cítiš svoju smrť. Cítim smrť môjho žalúdka. A musíš si šotnúť. Dobre. Pekne. Však to nemá chuť. Čo to je? Čo som ti to tam dala? To bude asi červená paprika mletá. OK, už to ide. Už prišla tá chuť. Asi pôjdem po ďalší pohár vody. Ja dúfam, že tá štvrtá otázka bude ľahká. Dobre, tak ideme na ňu. Kokos. Zistíme. Toto ste na mňa ušili dobrú kulehu. Posledná otázka tohto kvízu. Aktivity Nevieš, piješ znie. Kto v roku 2026 zastupuje Slovenskú republiku na rokovaniach Európskej rady? Ja, to bude hanba. Baďo sa veľmi usmieva. Veľmi. Normálne taký ten diabolský úsmevček na perách. Si príliš dobrý v tomto kvíze, čo ti poviem? Ja, mám dvoch adeptov. No buď to bude premiér, alebo to bude minister zahraničných vecí. Ty kokos. Dáme Šťuku. Dáme Juraja Blánára. Je to dobré? Je to premiér. Je to Robert Fico. Pekla. No, čo to Šťuka znamená? ťa nešťukla, ale možno ťa šťukne Šťuka sa mi vypomstila. po druhom drinku. Toto je slaná voda. Máte šťastie, že mám skúsenosti s toľkými angínami. Ja som si s týmto, ak je to sol, tak to mám skúsenosti. Sol ma nevedie zmieri, za solou si kokcem. Je tak počkaj, vráť nás. No nie. Nie, už sme dali. No tak ale potom do dna. To je ten nechutný pocit, keď sa učíš potápať v mori a nahrnie sa ti do úst. Tak leto zase nie je zase až tak ďaleko. Chystáš sa niekam na dovolenku? Vieš, po štátniciach sa chystám na pár dní do Talianska. Tam si blízko mora, tak to máš. Hej, pôjdem si lognúť trošku do mora. Zaspomínaj si na podcastovicu. Daniel, ďakujeme, že si k nám zavítal. Prajeme ti zaujímavé témy na články, veľa kliknutí a aby si sa vyhol tomu vyhoreniu. Ďakujem pekne, ďakujem, že ste ma pozvali. Barmani z nás asi nebudú, teda zo mňa, okej, priznávam, ale v podcastovici sťažnosti na drinky nepríjmame, lebo veď aj život nalieva rôzne zaujímavé mixy a tvoja práca je toho dôkazom. Vďaka patrí aj vám, poslucháči, ktorí ste túto epizódu dopočúvali až sem. Dajte nám vedieť, ako sa vám páčila, či už prostredníctvom Spotify, Apple Podcast a YouTube. Nájdete tam aj všetky predošlé epizódy. Spätnú väzbu nám môžete zanechať aj na našom Instagrame a TikToku, kde ako vždy nájdete obsah navyše. Všetky linky sú v popise epizódy. Prajem pekný zvyšok dňa a ahojte. Čaute.
Nechceš byť spevák, tak si pekne zanútil so Silviou teraz. Nebudem robiť jingle. Fan rádio. Podcastovici vymyslí. Podcastovica. No nie, to nebolo dobré. Ale to presne by bolo, ale to nebolo dobre. Hej, to tam nechajte celé dobre.